Tsunami si v dramatickom závere nakoniec poradili s Blue Dragons 4-3 a pri mikrofóne mám akurát hráčov, ktorí rozhodli tento zápas a pričinili sa o ten víťazný gól. Edo, ty si nahrával Sveťovi, takže v podstate. myslíš, že to bol nakoniec zaslúžený chalani zápas, že ste to otočili, lebo priebeh bol, by som povedal, možno aj Blue Dragons ako ukázali svoju kvalitu a trápili ste sa. Ako to bolo? Tak určite chalani hrali pekný kombinačný futbal a na začiatku, alebo skôr celý zápas sme mali s nimi problémy kvôli tomu, že nevedeli sme ich brániť, dobre išli do hlavičkových súbojov, ale presne ako sa stalo nakoniec, sme mali trochu šťastia a pekne som to tam zatočil do vinkla s tvojou zásluhou, čiže sme spokojní s 3 bodmi. No. Boli to síce 2 góly na konci, ale jeden nám podľa mňa trošku nespravidlivo zobrali a tento ďalší posledný sme zase dali v posledných sekundách, čiže raz ti šťastie praje, raz nepraje. Takže dá sa povedať, že nakoniec šťastne, ale zaslúžene. Dá sa tak povedať, no. OK, díky chalani. Díky moc. Gratulujem. Díky. Na budúceho týždňa.